No, predpríprava na rybišky. Taká decentná, podľa mňa. Kúrička, že sa varí. Trošku nám mrholí, nebeme na to, nevadí. Všetko ready. Všetko sa chystá. Je úplná paráda. Veci na ryby ready. Ešte nabali do auta. To je najlepšia vec na celej rybačke. Bude toto. Máte mi sekundu. Ďubky. Nevadí. Čistíme momentálne kýblo na rybišky, aby sme mohli začať dávať kukurice, pičaninky. Tu idem za vrchným veliteľom. Vrchný veliteľ? No, počúvam. Čo hovoríte na situation zatiaľ? Dobre. Dobrá? Predprípravný deň? Dobrá. Že, súhlasím aj ja. Kukurička sa varí. To je základ. Teraz som to kontroloval. Vidíte, to tomu sa hovorí dôvera. A to ti má veriť, však sa pozrieť na seba. Chyba je do piči. Vyzerám až tak zle? Podľa mňa nie. Otoč na seba kameru. No som otočil. Na seba. A teraz, že či by ti niekto veril. No jasné, že áno. Ja by som ďamky. ceruzku by som ti dal akože do ruky. Bál by som sa ho. Hej. Ste si istí? Vedúci? Dobre. Pičo vidím. Všetko zarosuje. Ne. Ešte dlhá ona. To záleží potom hneď tie prípály. Treba drhnúť. Ja vím. To bude zábava. Juj. Tvrdé? Jak čo? Betón. To je ono. To je kobylky, keď miešajú, ne? Kobylky, samozrejme. Zatvárame kuchtíci. A pokračujeme v scenárii, že Stanko zaleješ mi kávu. Nie. Prečo? Nie. Ale no. Ešte som. A hlavne, že má energetiak. Nehaj si. O, vidíte to? Mám celý kamarát. Mám energetiačik. Je tak. Niekto tu je. Čo? Lenivý. Pozrite, to je veľké čelo. Tu je. No. Vlog sa zahajuje. Všetko natáčam. Všetko je vidno. Všetko je vidno? Jasné. A on nebude s burgom? No, predrybačková príprava zahájená. Čo povie Stanko? Burgery sa robia, dajte na piču. Ale robia, to je základ. Dôležité je, že sú. Môj statív na telefón, úplne popičovka, mal asi dotiahnutý. Čakajte. No, bombička, už to drží. Kukurička sa nám varí. Bombičky. Úplná parádička. Kámo, keď toto zostriham, tak sa budem tešiť. A moja pamäť voľnom, že musím si kúpiť aspoň 200 GB oného iCloudu, ty kokot, lebo to je piči. Dáme si birelík. A toto fakt není na piču, vieš? Že chytíš. Vieš, a viem si toto aj stopnúť. Stanko kuchári, z čo hovoríte? Po piči. Aj keď sa to dodrbalo. Hlavne, že sme zdraví, no. No veď jasno. Aj keď sme jednotí. Priebatý. Ale všetko funguje, to je základ. A tie sírce si zalobalovi, aj toto bude. Do zlatiska. Nech ju kľudne viacej upeče. A akú chcem omáčku? Aj tvoj chce? No, dobre. Jeden? Áno. No. Môžete si takže na jednu stranu lentovú hoďkovú, na druhú stranu syrovú a tvárnovi nás taktiež syrovú. Dobre. A Čo? nožík Nič. nič nedoniesla, že? Čo som mala? Lyžičku. No tak tu. Už idem na to. Nejaké klobásky. Nejaké burgeríky budú. To pán šéf kuchár povedal, že dneska sa grilluje, tak ten nožík do piča. Ja myslím... No, to som chcel, že narež to tým jebať.
To je profesionálnu robotu. Môže viac dohodky, potom trošku zmrznúť, vieš. Viem, že to je ostré jak brýtva. Prosím, bez prstov. Ja proste nechcem na jedine. Čo, vieš, čo som vedel, že koľko to budem strihať? Keď toto ešte budem ďalej nahrávať, povedaj ma. Nech tlačí do hlavy, pozrite. Hlavný jedlík večera. Ja. Alebo tu je druhý hlavný jedlík, spolu so mnou. Neuvidíte, ja mám piči. No, dobre. Profesionálna robota, pozrite sa na svojho hlavného aktéra v živom prenose. Čo robíte, pán kuchár? Jedem na to, nechce sa mi. Všetko robím na to do piči, to mi bolo treba. Čo ti pomôžem? Nič nechcem od vás. No, udialo sa. Púťa, či to jeden. Už si na zabra. Kamala, vždy sa snažím odhľadať do toho foťáku. A myslíš? Ja som povýšený na grillmajstra. Ty do čo? Ty na pekač? Môžete, aby bola dobrá ona, klobása. That's good. My dvaja, zohrá tá dvojka. No, by až tak páliť, že veľko chytíš. Nepusti už, more. Viem, že si održal 20 sekúnd. Ja takú staku ujebem, daj to tam. Dobre to celé, všetky dobre naraz. Poď, dobre. Čuj. Horí klobáska. Nehorí nič. Máš svoju. Pardon, ľudia. Musím na kameru. Pozri sa na to, koľko ja zjem. Máme založené, jak my máme pred sebou. To všetko je moje. Dobre, to sa pozriem. Si povedať, tiež dobré. Pozri sa, koľko mám pred sebou ja. Koľko má najviac založené pred sebou. No, momentálne sa nachádzame na mieste. Stanko tuto Míša pripravuje na ona. Na zakrmovanie. Palice máme rozložené. Podberáky takisto. Baničku mám tiež všetko pripravené. Už len počkáme pekne do 6:30, pôjdeme kúpiť povolenku. A od 7 ideme na to. Takže asi tak. Počasie zatiaľ fajn. Na to, že vás zaprave ešte vykydú, jak moje kríže už plakali. Mi bolo nechladno. Pán paráda. Stanko? No čo? Good? Si si istý, že všetko super? To nevadí. Not bad, not good. Everybody kung fu fighting. No aj 16% po pičovke. Zaujímavé, aké to hen tam miesta. Môžeme ísť pozrieť potom. Pán Stanislav, čo poviete? Good. Very good. Zatiaľ sa darí. Máme jedného jesetera. Máme, že one 3 kaprov. Teraz to nejak utíchlo. Au, to bol môj členok. Zatiaľ tichúčko. Stanuško náš takto, že vo večku. Lebo už mal 4 zábery nevedel trhnúť, lebo bol pri druhej palici. Bohužel. Čo poviete na to, že si nestihol trhnúť, pán Stanislav? A sme hladní, no. Čakáme na cháles. No, momentálne sa nachádzame na mieste. Stanko tuto Míša pripravuje na ona. Na zakrmovanie. Palice máme rozložené. Podberáky takisto. Baničku mám tiež všetko pripravené. Už len počkáme pekne do 6:30, pôjdeme kúpiť povolenku. A od 7 ideme na to. Takže asi tak. Počasie zatiaľ fajn. Na to, že vás zaprave ešte vykydú, jak moje kríže už plakali. Mi bolo nechladno. Pán paráda. Stanko? No čo? Good? Si si istý, že všetko super? To nevadí. Not bad, not good. Everybody kung
Pán Vykvali, čo sa nám práve stalo? Rozhovor. Technológia. Pojebalo. Išiel som hodiť lopatku, odletela lopatka. Sice aj náklad, ale aj lopatka. Rúčka nám ostala. No. Ale ostatné nie. No, takže lopatka sa niekde nachádza v tomto priestore pod vodou. Máme ešte štvrť kýbla nabaleného. Čo treba nahádzať? Nemáme lopatku, my sme to hádzali až tam. Presne sem, k týmto ostrovom. Alebo medzi ne. Ideme nahádzovať a lopatka robá, že... Čo? Ale. To je teda... Čo to je za technológia? Bluetoothová. Presne tak. Lopatka Bluetoothová. Pripojíte sa cez telefón. Máte apku. Naťukáte si, čo tam chcete zakrmiť. A nemusíte ani kupovať ani nič. Ono automaticky zo systému tam zakrmí. Ešte dáte si GPS-ku, tak je to presné. Otvoríte si mapu a ťuknete si miesto. Ale to je na milimeter presné. Ťuknete si, tam vám to zakrmí. Bude tak iba z neba padne gula tam. Presne. Presne tam ale z milimetrom. No, takže takto sme dopadli. Teda technológi. Pán Stanislav, čo poviete? Good. Very good. Zatiaľ sa darí. Máme jedného jesetera. Máme, že one 3 kaprov. Teraz to nejak utíchlo. Au, to bol môj členok. Zatiaľ tichúčko. Stanuško náš takto, že vo večku. Lebo už mal 4 zábery nevedel trhnúť, lebo bol pri druhej palici. Bohužel. Čo poviete na to, že si nestihol trhnúť pán Stanislav? A sme hladní, no. Čakáme na cháles. No, pokračovanie stratenej lopatky. Lopatka je na hladine. A neviem, či to bude vidno, ale proste tam. Taká čierna, vidíte asi niekde tam. Dobrý môj prštek. Potom skúsený rybár. Chytá lopatku. Ide mu to. Pozrite, poďte. Zaschytil kokot. No. Poj sa na mňa. Rýchlo iba. No, dobre, super, máme fotku. Bože, čo môže byť lepšie? Nie, že by ryby chytal. Lopatku chytí. To ešte nevie, že vám kokot pomôže. No. Pekne. Si zachrmil lopatkami a my nemáme ako. A? Denere, pozrite, práve to chytil. No, dali sme rýchly taktický presun so Stankom do takejto zátoky. Ojo, Stanislav hovorí, že dobre. Musíme byť veľmi potichu, lebo chytáme tak pri kraji, jak som v živote ešte asi nádam nechytal. Žiadne dupnutie, vanička ready na fotky. Šrot, kukurice ready, palice ready, všetko nahodené. Už len tu ryba chýba. Momentálne si nám robí počasie piču. Krásne slnečno. Ráno som bol zakrytý dekou. Stanko, ty kokos, ten tiež. Nebolo mu všetko jedno. Jedine, keď nám nebola zima, bolo, keď sme sa chýbali. Takže asi toľko k tomu. Takže uvidíme, čo z toho bude. A hneď, čo budú ryby, zahlásim späť. No. Dokončovanie vlogu z dnešnej rybačky. Update po niekoľkých hodinách. Nachádzame sa úplne na mieste. Tam, kde sme boli, sa nahromadila plná ryť topolu. Tuto, keď sme došli, nebola ani smietka. Teraz ty kokos, tuto že rieka topolu. Máme jazierko. Tu predo mnou ty kokos, normálne sa to iba zbiera. A tak lepšie aj nič. Tuto sme takéto zátočke. Tu tam tak hovli ide nahadzovať. To bol profesionálny náhod. Pán Vekvavli.
Jak to cítite? Bude Big Fish? Mohla byť do piči. Ja si myslím. Bude veľká ryba. Nejaká Big Fish by mohla prísť. Budete na tú krásnu riť. A tie holé kríže ešte vás po piči. Takže takto sme. Mestečko super, nikto neotravuje. Úplná bombička. Nádhernož. Na chvíľku bohužiaľ koncoš, lebo do 7 môžeme iba. Čo? Čo hovoríte na dnešné počasie? Raz je zima, kokot, potom je teplo, potom sa opalujeme, potom mrzneme, potom sa opalujeme, potom máme dobre a potom zase mrzneme v kokote. A teraz momentálne nám je teplo. Môžem to jebať. No, to je vyjadrenie k dnešnému počasiu. Pred chvíľou sme boli že v tričkách, alebo aj bez triček a teraz sme v mikinách oblečení, lebo nám bolo chladno. Úplná paráda podľa mňa. Bombička. Pán Vikvali, čo sa nám práve stalo? Rozhovor. Technológia. Pojebalo. Išiel som hodiť lopatku, odletela lopatka. To aj náklad, ale aj lopatka. Rúčka nám ostala. No. Ale ostatné nie. No, takže lopatka sa niekde nachádza v tomto priestore pod vodou. Máme ešte štvrť kýbla nabaleného. Čo treba nahádzať? Nemáme lopatku, my sme to hádzali až tam. Presne sem, k týmto ostrovom. Alebo medzi ne. Ideme nahádzovať a lopatka robila, že? Čo? Ale. To je teda, čo to je za technológia? Bluetoothová. Presne tak. Lopatka bluetoothová. Pripojite sa cez telefón, máte apku, naťukáte si, čo tam chcete zakrmiť a nemusíte ani kupovať ani nič. Ono automaticky zo systému tam zakrmí. Ešte dáte si GPS-ku, tak je to presné. Otvoríte si mapu a ťuknete si miesto. Ale to je na milimeter presné. Ťuknete si, tam vám to zakrmí. Bude tak iba z neba padne gula tam. Presne tam, ale z milimetrom. No, takže takto sme dopadli. Teda technológia. No, pokračovanie stratenej lopatky. Lopatka je na hladine. A neviem, či to bude vidno, ale proste tam. Taká čierna, vidíte asi. Dobrý môj prštek. Potom skúsený rybár. Chytá lopatku. Ide mu to. Pozrite, poďte. Zaschytil kokot. No. Poj sa na mňa. Rýchlo iba. No, dobre, super, máme fotku. Bože, čo môže byť lepšie? Nie, že by ryby chytal. Lopatku chytí. To ešte nevie, že to nám kokot pomôže. No. Pekne. Tu si zachrmujú lopatkami a my nemáme ako. A? Denere, pozrite, práve to chytil. No, dali sme rýchly taktický presun so Stankom do takejto zátoky. Ojo, Stanislav hovorí, že dobre. Musíme byť veľmi potichu, lebo chytáme tak pri kraji, jak som v živote ešte asi nádam nechytal. Žiadne dupnutie, vanička ready na fotky, šrot, kukurice ready, palice ready, všetko nahodené. Už len tu ryba chýba. Momentálne si nás robí počasie piču. Krásne slnečno. Ráno som mrzol, som bol zakrytý dekou. Stanko, ty kokos, ten tiež. Nebolo mu všetko jedno. Jedine, keď nám nebola zima, bolo, keď sme sa chýbali. Takže asi toľko k tomu. Takže uvidíme, čo z toho bude. A hneď, čo budú ryby, zahlásim späť. No. Dokončovanie vlogu z dnešnej rybačky. Update po niekoľkých hodinách. Nachádzame sa úplne na mieste. Tam, kde sme boli, sa nahromadila plná ryť topolu. Tuto, keď sme došli, nebola ani smietka. Teraz, ty kokos, tuto že rieka topolu. Máme jazierko. Tu predo mnou, ty kokos, normálne sa to iba zbiera. A tak lepšie aj nič. Tuto sme takéto zátočke.
Ten Bekvavli ide nahadzovať. To bol profesionálny náhod. Pán Bekvavli? Jak to cítite? Bude big fish? Mohla byť do piče. Ja si myslím. Bude veľká ryba. Nejaká big fish by mohla prísť. Budete na tú krásnu riť. A tie holé kríže ešte vás popiči. Mestečko super, nikto neotravuje. Úplná bombička. Nádhernož. Na chvíľku bohužiaľ koncoš, lebo do 7 môžeme iba. Počasne. Čo? Čo hovoríte na dnešné počasie? Raz je zime, ako mrzneme, potom sa opalujeme, potom máme dobre a potom zase mrzneme kokoti. A teraz momentálne nám je teplo. Môžem to jebať. No, to je vyjadrenie k dnešnému počasiu. Pred chvíľou sme boli že v tričkách, alebo aj bez triček a teraz sme v mikinách oblečení, lebo nám bolo chladno. Úplná paráda podľa mňa. Bombička. No čo? No, že minimálne dneska sa podarilo tomuto dejovi chytiť prvého. Je to teraz Tommy. Mohol by som dať potom aj, že fotku. Nech vidia, aký škaredý si. Jakú fotku? Mňa? Iba teba. Som dokonalý. To nie sa tak nikoho nezaujíma, iba ty. Jasné. Lebo vidieť teba, tak keby sa pozeráš do slnka, to sa nedá. Aj keby veľmi chceš. Ale nevadí. Možno časom, keď zostane, to je krajšie. Jaj, more, tento čo ide pred mnou. Dobre, dnešné moje masné vlasy tiež hovoria za všetko asi. No. Čo budeme robiť, keď pôjdeme z výpravy? Dneska dáme ešte kompletné hodnotenie. To keď už budeme v aute, dáme hodnotenie dnešnej výpravy. To všetko bude na Instagrame. Túto kolegu označíme na Instagrame, že Stanko, budeš tam. Poprosíme všetci follows. Zhodnotenie. Máme už teraz? Dáme teraz. Ešte máme veľa času. Ešte v aute, keď začnem pičovať. Á, to je pravda, no. Záleží, či budem pičovať, alebo ne. Keď ešte chytím tak 2 ryby dokonca. Už nebudem pičovať, ale keď nechytím len kokot, tak som mohol ísť o 10 domov a mohol som celý deň spať doma, lebo celý deň som už kokot chytil, neviem. Čo už mám. Verím tomu. Počkaj, neojeba, ale tu si chytil malého kapra. Ten kapor mal ledva 30 centy. Keby si chcem dať na kokot, tak sa nezamestí. Sánko chytil sa teraz. Ale aj ty si chytil raj. Ale po obede už nie. Ale no, že vraj si chytil veľa rýb, povedal oči. Ráno. 2 kaprov mal a jedného jesetera. Ja tiež iba 2 kaprov a teraz jesetera, ty kokot. A jeden mi odišiel. Jeden ti odišiel, my na tomto druhom mieste už som mal 2 zábery, moje by ho odišli. Ja som mal, že 2 jazdy, ty kokot, jednu som vyťahol a druhá mi odišla. Prehlo palicu tak more, keby chce do vody skočiť to piča. A čo to bolo? A čo to bolo? Malá rybička takáto. Nie. To bol malý kapor, Dobre. možno 30 centy. Ale odtedy som mal 2 zábery a obidva zábery a kokot. A nič. A sekol som a... Do prázdna. No, jednu som sekol do prázdna a druhú som sekol Do stromu. no, 3 sekundy a potom... Nevadí, ide to. No, viete, jak sa hovorí. Nie každý deň je sobota, niekedy je Nie nedeľa. každý deň má, každý hod sa hovorí. Ako je hodu zas? Na hodoch je veľká hostina. Veľká hostina, však celý deň som hľadoval do piči. No, Done sa papanie. ale kedy nám donesla ísť, Stanko? Nevidím na policu do piči. Doniesla som im, že prosím vás pekne, aby ste každý vedeli 9 toastových chlebíčok. A 2 si zjedla. Jakých 2? 1. Tých 2 zjedla moje, to je keby nič nenesla. No, A pre nás doniesla som dvoch. malé horálky, som doniesla šebenčeky, som doniesla. A chápete, stále sa hladný. Kokos, celý deň sme boli na načoskách suchých, ty kokos. Nič iné. Jaj, sorry, a jeden energetiak som mal ja a pijem tú sódu. Ja 2 kávy. No a kávu som mal, no. No. Zhodnotenie dáme. Potom sa vidíme. Na sviatoč, teraz hodnotenie. Celkové hodnotenie za 2 výpravy. Zas som hladný ako ty. A ja. Nechcem. To je ďaleko. Nemôžeme. Prečo? Je to na tebe, Vaneska, či nám niečo donesieš alebo ne.
Nechcem nic z bufetu, kámo, však ani to nie je nič. Keby tu majú vlastne, neviem, pečené prasa, Jo, čiže tam majú. 30 kilové, nie? Majú tam všetko možné, ale títo dvaja sú natoľko výberaví. Prosím, ja zjem všetko, no nemám love. Ja nie, že by som nezjedol, ale nechcem. Počkáme si domov. Ale existuje pumpa hotdog. Hotdogy nechcem. No ja, Po ceste si to by objednám. som si dala. Mám by som si dal pizzu z Pršovec. Miláčik, No, je takže sviatok. tvrdošov do piče. Počkaj, je Ale otvorená? gastro by malo robiť. Myslíš? Tak to pozri, ne? Ani. Som rád, že sme došli na toto miesto, že budeme ticho a kokot a oni sa začnú vrúskať. My dávame hodnotu. Dobre, stačí. Vidíme sa neskôr. No čo? No, že minimálne dneska sa podarilo tomuto dejovi chytiť prvého. Je to teraz Tommy. Mohol by som dať potom aj, že fotku. Nech vidia, aký škaredý si. Jakú fotku? Mňa? Iba teba. Som dokonalý. To nie sa tak nikoho nezaujíma, iba ty. Jasné. Lebo vidieť teba, tak keby sa pozeráš do slnka, to sa nedá. Aj keby veľmi chceš. Ale nevadí. Možno časom, keď zostane, to je krajšie. Jaj, more, tento čo ide no dobre, menšné moje masné vlasy tiež hovoria za všetko asi. No. Čo budeme robiť, keď pôjdeme z výpravy? Dneska dáme ešte kompletné zhodnotenie. To keď už budeme v aute, dáme hodnotenie dnešnej výpravy. To všetko bude na Instagrame. Túto kolegu označíme na Instagrame, že Stanko, budeš tam. Poprosíme všetci follows. Zhodnotenie. Dáme už teraz? Dáme teraz. Nie, Ešte máme veľa času. Ešte v aute, keď začnem pičovať. Á, to je pravda, no. Záleží, či budem pičovať alebo nie. Keď ešte chytím tak 2 ryby dokonca. Už nebudem pičovať, ale keď nechytím len kokot, tak som mohol ísť o 10 domov a mohol som celý deň spať doma, lebo celý deň som už kokot chytil. Čo už mám. Verím tomu. Počkaj, neojeba, aj tu si chytil malého kapra. Ten kapor mal ledva 30 centy. Keby si je fundol na kokot, tak sa nezamestí. Takého kapra. Sánko chytil sa teraz. Ale aj ty si chytil raj. Ale po obede už nie. Ale áno, že vraj si chytil veľa rýby, povedal oči. Ráno. 2 kaprov mal a jedného jestera. Ja tiež iba 2 kaprov, a teraz jestera, ty kokot. A jeden mi odišiel. Jeden ti odišiel, my na tomto druhom mieste už som mal 2 zábery, moje by do odišli. Ja som mal, že 2 jazdy, ty kokos, jednu som vyťahol a druhá mi odišla. Prehlepali sú takmer, keby chci do vody skočiť to piča. A čo to bolo? A čo to bolo? Malá rybička takáto. Nie. To bol malý kapor, Dobre, možno 30 centy. Ale odtedy som mal 2 zábery a obidva zábery a kokot. A nič. A sekol som a... Do prázdna. No, jednu som sekol do prázdna a druhú som sekol Do stromu. na 3 sekundy a potom... Nevadí, vyjde to. No, viete, jak sa hovorí. Nie každý deň je sobota, niekedy je Nie nedeľa. každý deň má, každý hod sa hovorí. Ako hodu zase? Na hodoch je veľká hostina. Veľká hostina, však celý deň som hľadoval do piči. No, Kto sa papanie. ale kedy nám donesla ísť, Stanko? Nevidím na policu do piči. Doniesla som im, že prosím vás pekne, aby ste každý vedeli 9 toastových chlebíčok. A 2 si zjedla. Jakých 2? 1. Tých 2 zjedla moje, čo to je, keby nič nemusela. No, A pre nás doniesla som dvoch. malé horálky som doniesla, šerbenčeky som doniesla. A chápete, stále sa hladný. Kokos, celý deň sme boli na načoskách suchých, ty kokos. Nič iné. Jaj, sorry, a jeden energetiak som mal ja a pijem tú sódu. Ja 2 kávy. No a kávu som mal, no. No. Zhodnotenie dáme. Potom sa vidíme. Nebojte sa. Teraz hodnotenie. Celkové hodnotenie za 2 výpravy. Zas som hladný ako ty. A ja. Nechcem. To je ďaleko. Nemôžeme. Prečo? Je to na tebe, Vania, skočí nám niečo donesieš alebo ne. Nechcem nic z bufetu, kámo, však ani to nie je nič. Keby tu majú vlastne, neviem, pečené prasa, Jo, čiže tam majú. 30 kilové, nie? Majú tam všetko možné, ale títo dvaja sú natoľko výberaví. Prosím, ja zjem všetko, no nemám love. Ja nie, že by som nezjedol, ale nechcem.
Počkáme si domov. Ale existuje pumpa hotdog. Hotdogy, nie? Neviem. No ja. Na ceste si objednáme. Mám som si dal pizzu v Tvrdošovec. Miláčik. No, Ešte takže na to. Tvrdošov do piče. Počkaj, je Ale otvorená? gastro by malo robiť. Myslíš? Tak to pozri, ne? Ani. Som rád, že sme došli na toto miesto, že budeme ticho ako kokot a oni to začnú prúskať. My dávame hodnotu. Dobre, stačí. Vidíme sa neskôr. No. Môžeš. No. Dávame zhodnotenie z dnešnej rybačky. Momentálne cestujeme domov. Stanuško, čo poviete? Neviem, čo ti mám povedať. Na to, že aký bol deň, aký bol počasovný, ako som čakal, že to vyvinie, tak vyvinulo na piču. Jednoducho povedané. Čakal som, že pršalo, troška okysličová voda, troška také chladnejšie počasie, jesetere mi oné, poboskajú ešte aj kokot, ale nič z toho sa nestalo. Chytil som jedného jesetera, poboskali mi maximálne takto onu, ten sír, čo som mal na háčiku, ale nezobrali to, len to poboskali. Takže to, čo som si myslel, že stane, že dneska bude taká, no ja som bol tak nastavený. Buď pochytáme toľko, že už ani na ryby nepôjdeme nikdy v živote. Ale nie, to by sa nestalo. Ale že toľko by sme nachytali, že fakt, že dosť spokojní by sme boli. Že svalovka na rukách? Svalovky a takto svalovku mám jedine z toho, jak som sedel. No tomu ver, súhlasím. Aj keď som sa snažil, samozrejme, ale bolí ma. Riť. No čo? Riť ma nebolí. Čo ťa boli, keď si sedel? Ale jak som nahadzoval s tou lopatkou. Ja, no, technológi. No. Tak z toho ma troška bolí ruka. A inak z ničoho. Jak sme prehadzovali a takto, ale že by z toho, že by som ťahal ryby, to asi nič. Takže neviem, no. Čakal som, že to bude silnejšie, bolo to slabé, a tak boli aj tie topole. Celý deň sme si krmili miesta a potom neskôr sme sa presunuli, takže už to nebolo také. Keby od rána hentam chytáme, tak by to možno bolo troška príjemnejšie, ale nevadí. Ale dobre bolo. Ďalšia výprava, ďalšie ryby budú. A tak nachytali sme ja 3 kapre, jedného jesetera. Ja som tak isto na tom. Samko 2 kapre. Pre jeden obrovský jeseter. A jeden ešte väčší jeseter. Hodnotenie týchto dvoch výprav podľa mňa tona pre mňa 9,5 z 10. 9, nie, nežerem. 9 z 10. 9 z 10, no. 9 z 10. Chýbajú, niektoré tie brehy sú také Na piču? na piču, ale tak chápem, je to také Jasné, prírodné, ale tak akože to fakt, že super. je to pekné tam. Inak akože všetko v poriadku, ryby sú tam veľké, dá sa tam zachytať. Presne tak. Není bordel moc vo vode, až na tie pár krmítok, čo sme povyťahovali. No, Tak tam není moc bordel, však to je z rybárov, ale inak normálne konáre a takto moc tam nie sú. Pri stromoch troška, ale inak nič. Podľa mňa dobré jazero. Škoda, že tam nie sú 24-ky a také troška lepšie miesta, kde sa dá tak viacej, že nevadí. parkovať a odpočívať. Takže týmto sa s vami lúčime a užívajte.